Rozhodnutie ministra vnútra Slovenskej republiky Matúša Šutaja Eštoka uzavrieť súdny zmier s agentom Burešom, ktorý vystupuje pod občianskym menom Andrej Babiš, je hanebné, je neprípustné a je úplne nesprávne. My všetci vieme, že Andrej Babiš bol agentom štátnej bezpečnosti. Vie to aj Andrej Babiš a vie aj to, že všetci vedia, že bol agentom štátnej bezpečnosti. Napriek tomu bude mať teraz nejaký papier, ktorý bude potvrdzovať, že tam bol údajne neoprávnene vedený v zväzkoch štátnej bezpečnosti. A bude mať ten papier nie na základe toho, že by o tom rozhodol nezávislý súd, ktorého by presvedčili jeho argumenty, ale na základe toho, že sa dohodol s ministrom vnútra Matúšom Šutajom Eštokom, ktorý je predsedom spriateľenej strany, ako tu už zaznelo, ktorej bývalého predsedu podporil Andrej Babiš v rámci prezidentskej volebnej kampane, ktorý je dnes prezidentom Slovenskej republiky. A je to spochybnenie dôležitej inštitúcie Ústavu pamäti národa, ktorý eviduje a zverejňuje informácie o činnosti zločineckých organizácií počas oboch totalitných režimov, či už toho fašistického, alebo toho komunistického. Nie, že by nás to malo veľmi prekvapovať. Táto vládna koalícia deštruuje právny štát, deštruuje a likviduje nezávislé inštitúcie, ktoré majú vymáhať právo, ako je Úrad špeciálnej prokuratúry, ako bola Národná kriminálna agentúra, ako boli vyšetrovatelia, ktorí boli Matúšom Šutajom Eštokom odstavení zo svojich pozícií, aby nemohli vyšetrovať. A keď je vládna koalícia schopná v skrátenom legislatívnom konaní zmeniť celý trestný zákon, pomeniť sadzby, pomeniť premlčacie lehoty tak, aby sami sebe a svojim ľuďom udelili amnestiu a znížili tresty za kriminálne trestné činy, tak je iba v logike tohto uvažovania a správania, že minister vnútra Matúš Šutaj Eštok zabezpečí, aby spriateľený Andrej Babiš disponoval papierom, že bol neoprávnene vedený v zväzkoch štátnej bezpečnosti, hoci všetci vieme, že tam bol oprávnene a že hoci sa on k tomu sám aj verejne priznal, iba teraz popiera nos medzi očami. Ďakujem. Vážení páni, ja si dovolím vyzvať ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka, aby zverejnil jednak rozhodnutie súdu o súdnom zmieri, ale samozrejme aj návrh, ktorý smeroval na súd, kde navrhoval zmier, ale aj tie právne analýzy, o ktorých tvrdí, že z nich mal vychádzať a podľa neho boli základom pre uzavretie takéhoto súdneho zmieru. Ja sa naozaj pýtam, či skutočne toto bolo nevyhnutné. Či skutočne toto je krok v mene štátu, ktorý bolo možné očakávať od ministra vnútra. Ale ja mám pochybnosti, či sa nejednalo o zneužitie právomoci verejného činiteľa. Či toto naozaj bolo v mene štátu a či s týmto má zhodu aj ostatná vláda. Pretože v takýchto ostro sledovaných kauzách, napriek tomu, že má minister takéto oprávnenie, tak je na mieste, aby s takýmto návrhom prišiel na vládu, informoval ostatných členov vlády, že zvážuje urobiť takýto zmier. O ničom takomto neviem. A v podstate splátil dlh Andrejovi Babišovi, ktorý im urobil službičku pred prezidentskými voľbami. Všetci si to pamätáme, ako tu natáčal videá pri parlamente a podporoval Pellegriniho, ktorý chodil do diskusí, ktoré moderoval pán Banáš a hovoril o tom, aký Pellegrini bude najlepší prezident. Urobil si svoju robotu a my sme sa vtedy pýtali, prečo Babiš zasahuje do našej volebnej kampane na prezidenta. Včera sme dostali odpoveď, dámy a páni. Matúš Šutaj Eštok vracia Malú domov späť a dnes, alebo od včera, pán Babiš, o ktorom celé Československo vie, že bol spolupracovníkom EŠTB, dokonca sám to tvrdil ešte pred vstupom do politiky v jednej relácii s pánom Krauzom, tak od včera, dámy a páni, sa dozvedáme, že Matúš Šutaj Eštok uzavrel s pánom Babišom zmier a pán Babiš už môže chodiť teraz v kampani, keďže v Čechách majú kampaň
tak môže chodiť a ukazovať, že on má zo Slovenska papier od ministra vnútra, že on žiadnym spolupracovníkom EŠTB nebol. A takto chce oklamať voličov v Čechách. A na tomu ako poslušný idiot, kto poslúžil? Najlepší minister vnútra, v úvodzovkách, takzvaná podržtaška Fica, Matúš Šuta Eštok. Je to nehoráznosť, čo si dovolujú títo ľudia vzhľadom k obetiam komunistického režimu. K ľuďom, ktorí boli zabíjani, ktorí boli prenasledovaní práve štátnou bezpečnosťou. Práve takými ľuďmi, ako bol Babiš, tak zrazu voči týmto ľuďom, ich pozostalým, dnes sa úplne na drzovku Šutaj Eštok s Babišom vysmievajú do tváre ľudí, ktorí, ich rodinní príslušníci alebo tí, ktorí žili v tomto režime, boli utláčaní, boli prenasledovaní, tak týmto ľuďom napluli do tváre a smejú sa im do tváre. Všetci dobre vieme z Ústavu pamäti národa, že Babiš bol tajný spolupracovník EŠTB pod krycím menom Bureš a rozhodnutie ministerstva vnútra na tom nič nezmení. Môžu mu vystavovať papierov s pečiatkou, koľko chcú. Ľudia na Slovensku nie sú hlúpi. My tu máme dokonca úrad, ktorý eviduje tieto veci. Čiže môžem povedať za naše hnutie Slovensko, za náš poslanecký klub Slovensko-kresťanská únia za ľudí, začíname dnešným dňom zbierať podpisy na odvolanie ministra vnútra Matúša Šuta Eštoka. Ja som už dnes oslovil kolegov z opozície, čakám na ich odpovede, ako sa k tomu zachovajú, ale nemôžeme nechať takýchto ľudí, ktorí sú na najvyšších pozíciách a ich činy len tak. Keď sa k zločineckému režimu, komunistickému režimu staviajú tak, že sa vysmievajú tým ľuďom, ktorí boli prenasledovaní, ktorí boli zabíjani, ktorí boli ničení, doslova strieľaní na hraniciach, tak zrazu si myslí Šuta Eštok, že keď on je minister vnútra, tak on si bude dávať pečiatky a bude obracať pravdu na lož, na klamstvo. Pre všetkých čestných ľudí na Slovensku aj v Čechách ostane Babiš eštebákom a minister vnútra Matúš Šuta Eštok kolaborantom. Ďakujem pekne. Na záver ešte jednu vetu k Babišovi. Matúš Šuta Eštok je najhorší minister vôbec, akého Slovensko malo. A teraz tak klasicky pokomunisticky vystavil bumašku Andrejovi Babišovi, čím v podstate očistil jeho meno. A toto len ukazuje, že keď máte peniaze, keď ste bohatí, a mimochodom tie peniaze máte z toho, že predávate drahé potraviny tu na Slovensku Slovákom, tak táto vládna koalícia vám predá všetko. Dá sa kúpiť všetko, aj dobré meno dokonca.